Takže čo si ľudia, a ja vás dám pri ďalšom videu a nepýtajte sa ma, koľko tohto videa natáčam. Ja sa to už asi snažím natáčať od 5. a je, že 19.48. Jaj, lebo furt proste ma niekto zabil, furt som mal rage, alebo proste dačo. Keď som teda natáčal Skybrsy. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a nezabudnite vidieť odber a like a zdieľať to svojim kamarátom a mamičke. A ak ma chcete podporiť ešte nejak inak, tak môžete si kúpiť môj merch tým, že mi napíšete mail, ktorý má nadľa v popisku. Yeah. Ja. A pre tých, čo nevedia, som v tomto noob. Ale teraz už aj keď budem rageovať, alebo proste sa zabijem na Voida, alebo také dačo, tak už asi to nechám tak, lebo nechcem to natáčať na 5. krát. Či na koľkáte na 6 alebo na 7. A tak. Napíšte do komentárov, že či by ste chceli Fortnite. By som natáčal. Bo teoreticky, ten možno môžem natočiť zajtra. Nejaký let's play. A ešte napíšte do komentárov, že z Fortniteu, let's play, či by ste ho chceli ako duo s niekým, alebo solička, alebo klasické battle royale, alebo zero buildy, alebo nejaké kreatívy, alebo proste niečo také. Vlastne viete vy, čo hrávate Fortnite, ale neviem, či by sa na to niekto iný kúkal, než tí, čo hrávajú Fortnite, alebo chcú ho mať a nemajú šancu. Ale tak dúfam, že aspoň niekto z vás tu na bude vedieť, čo som z Zero Buildy napríklad. Alebo kreatívy v Fortnite. Takže napíšte. Ak sa budete dívať a nebudú povolené komentáre, tak si to video proste nejako uložte. A pozrite aj potom, lebo proste mne to dosť často proste YouTube banuje komentáre. A snažím sa to napravovať, lebo áno, ja to viem napraviť. Lenže po nejakej chvíle sa to potom aj napraví naspäť, aby boli komentáre zakázané. Takže ak to bude zakázané, tak prepačte. Ale snažím sa to povolovať. Lebo niekedy to dáva, že neslušné komentáre alebo niečo sa zakázalo, že ono to funguje pomaly už len na angličtinu a banuje to skoro všetky komenty. Ja to nechcem. Ja chcem, aby proste ste mohli písať. Aby proste bývalo veľa komentárov. Lebo proste ja vidím potom u vás podporu, že keď proste to komentujete. Mám si? Mám. Diamant. Ňam. Ešte je tu jeden diamant. Lebo mal by byť. Diamant. Čo on mal za zbraň? Stone Sword o enchantovaný sharpness jednotka. Super. A videl som ten enchant za to, že býva najčastejší, takže... What? To je zatvorená čestka a že je MPT. Však keď je otvorená, keď už niekto otvoril, tak ona byla otvorená, nie? A fakt, tu je zavorená, aj... Tu ešte nikto neotvoril. A tu je zase otvorená. Aj tu je zavretá. A to není empty. A toto je zase zavretá. Troška sus. Ale môžeme sa ísť sura na niektorých už sú poslední dvoja. Jeden tu na campy a druhý ho hľada. To je fakt super. Jaký speed bridge, dobre. Dobre, Galgate. GG. Oh.
16, 15. Je preto musí byť ten odpočet taký dlhý. A vtedy sa akorát ide odpoja. Ale dúfam, že bude tam aspoň kamenný, aj keď není s enchantom, alebo aspoň kamenný meč. Si, poprosím. Prosím, gamer. Gamer, prosím. Ako, dobré, dve kamenné pikexky. Dá sa s tým niečo spraviť, ale... Gamer. Why? Dobre. Asi to budeme musieť robiť týmto spôsobom, ktorý ma vždycky zabijú ľudia. Dobre, ale bez tak zase som nie nejako silný, lebo proste nie som moc na fajty, ale Skywars si ma celkom bavia. Jo, dúfam, že ma nezabije. Aha, tak nič. Dobre, tak on je ultra silný. Juj. Juj, dúfam, že niekoho proste stretnem, že bude mať že stonový sport, alebo proste niečo, že budeme trošku lag. A že nebude mať takto. V podstate falošne vyrobený Diamond Swords, nie som si to načažil, ale v podstate prečo falošne? Mám že nás 12 je 12, ale nejde mi to proste, prosím uvieť. Dobre, som zvedavý, ako dopadne táto hra. Ale... Už vidím taký menší pokrok, že už proste nás nezabijú v prvých pár sekundách, ale že už aspoň nejakú minútu vydržím. Víte, neviem, aký boh vie, aký to je pokrok, ale tak ne. Aspoň dačo. Dobre. Poďme ísť ešte sem do doly. Prosím. Nie, však to nie je ani meč. Yes. Dali sme kill. No v podstate skôr, že sme typka zhodili. Ja sa bojím robiť bridge, lebo niekto zoberie snowbally alebo vajca a ma zabije. Nie, ja som spadol! A dáme si ešte také posledné dve hry a potom my sme to asi už mohli ukončiť. A pre pokračovanie ďalších takýchto videí nezabudnite hodiť odber a like a zdieľať svojim kamarátom. Ak ma chcete nejako inak ešte podporiť, tak môžete si kúpiť merch, že mi napíšte na mail, ktorý mám do popisku. No a ja sa vám ozvem, keď už to bude plné, že už to nabude 12 ľudí. Dobre, že už sa nám začala hra.
A som fakt zvedavý, jak to dopadne. Sa toho dosť akože bojím, že ma hneď zabijú. Dúfam, že budem mať kamenný slot. Kamenný. Prosím, gamer, daj mi kamenný sword. Prosím, aspoň. Dobre, môže byť. Leather boots. OK. A ešte by sa proste ten sword hodil. Ale nechcem si ho zase vytvárať. Drevený, super. Ja sa pocením, že kde všetci sú tu našte diamanty. Tu je diamant. A to je všetko. Tak asi budem zraveným. No. Zabil niekoho s fishing rodom. Ale nevidel som zatiaľ v čete niekoho, ktorý by mal nejaké silné veci. No, myslím tým, že extrémne, že nejaké diamond preenchantované swordy. A keď síce enchanty nevidíš, čete? Ale nevidel som nikoho zatiaľ diamondovým swordom. A možno je to aj kvôli tomu, že asi neboli až tak moc luck čestky, že proste neboli to na dobré čestky moc. A ešte môže to byť aj tým, že proste tejto jaskyni je zrejme len jeden diamantový blok, ktorý je viditeľný okom. Tak tam sú ešte, tam je tri len ešte ďalších. Ja sa to celkom bojím, lebo tam sú proste dobrí tipsy. Nie, wooden sword. Neviem, ja by som tu na ešte chvíľku zatiaľ počkal. Tak až za 3 minúty a 4 sekundy sa mne otvorí tu na čestka. Ale tu na sa nejako skoro otvára. Pár sekúnd. Och, neviem, ako by to dopadlo, keby som išiel ďalej, keď tam je diera. No, začiaľ nikto po mne nejde, takže som rád. A budem veľmi rád napríklad iba za druhé miesto. No, iba. Iba ako iba. No. Druhé miesto je veľa, ale není to prvé. No, som fakt akože zvedavý, že nie nás len traja. Nie! Oh no! Ale skončili sme tretí, ľudia. Nezabili sme síce nikoho, ale skončili sme tretí. Vidíte? Third place, vojska. Dobre. Takže dáme ešte jednu poslednú hru a som fakt zvedavý, že či to bude také proste, že sa nám nebude dariť, alebo to možno dopadne podobne ako aj táto hra. A dúfam, že sa vám toto video páči. Aj keď nie si si konec ideál, proste len tak. Dúfam, že sa vám to páči. A keď nemám síce moc dobrý content, možno, neviem, ako pre vás.
pre každého môže byť dobrý iný content. Ale napíšte do komentárov, že aké hry by ste chceli. Lebo môžem si nainštalovať hociakú, ale neplatenú, prosím. Ako môžete aj nejaké platené napísať, že aké by som mohol. Ale len tak zriedka, že neviem, napríklad FIFU, alebo také proste nejaké veci známe. Nie nejaké, proste trošku také iné veci. Alebo počkaj, nie. Takto. Môžete mi, platené by som mohol zase natáčať len Forzu. Trojku a štvorku. FIFU 15, 17 a 19, sa mi zdá, nie som si istý. Potom ešte GTAčko, ale Xboxové, na počítači tuším nie je platené, ale na Xboxe je. A ešte čo takého, toto, jak sa to volá, Need for Speed. A ešte, to je, že Lego City GTA, alebo jak sa to volá, Lego City Xbox version. Lebo to je hry, v podstate mám na Xboxe kúpené. Dobre, už je nás 12, už je nás 11, lebo niekto to leftol. Yes, to je super. Yes, 7, 12, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hrá sa! Dobre, fajn, som zvedavý, že či budeme mať nejaké lepšie veci, alebo horšie. Yes! Kamenný meč, už to není aspoň drevený. Tak, zoberme si to na armor. Dobre, celkom dobré veci si myslím. Aspoň na moje pomery, lebo proste keď mám také nešťastie niekedy. A sa spravím takto, reče. Tá, spravíme si diamantový meč. Nie. Som, poď, dole. To čo mal? Čo to mal? To sa musím pozrieť do chatu, ale to mi asi nenapíše. Alebo strašne silný. Diamond Sword tiež. A možno ho mal enchantovaný. No, takže... Teraz sme skončili 6. A ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a nezabudnite odber a like a zdieľať svojim kamarátom. A ak ma chcete podporiť ešte inak, tak môžete si kúpiť merch tým, že mi napíšte na bok, ktorý mám dám do popisku. A tak ja sa s vami lúčim a čau!